drak, tak sa ti na komplet okazí zrak. Je tu ďalší diel neromantickej série Programovanie s Yetim. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Som v kapitole stav. Idem na level s označením číslo 3. Musím si najskôr nájsť koreňový element. Koreňový, tak je to app. Keď sa pozrieme dovnútra, sem nevidíme žiadne vlasy, ale stav tu máme. A poprvýkrát tam budú dve hodnoty. Najskôr bude hodnota 0 pre počítadlo a potom bude hodnota pravda pre zvyšovanie. Môžeme to aktualizovať. No a ako v poslednej dobe často mi tu mizne tá možnosť, ako pokračovať ďalej, ale teraz som použil skratku S, ktorá mi zobrazí vlasy a stav. No a ako vidíme, tak to pomohlo, že sa mi objavili späť tieto dve ikonky. Takže ideme pridávať div, pretože return je tu. Zatiaľ nás tá horná časť nezaujíma, k tomu sa vrátime neskôr. Ideme na virtuálny dom. Virtuálny dom, bude tam div, vidíme žiadny vlas, žiadny atribút a ten div bude mať dve deti a s tým textovým uzlom 3, takže prvé dieťa bude tlačidlo. To tlačidlo má vlasy. Pri kliknutí sa bude volať obslužná funkcia ohľadač udalostí. Bude sa volať táto funkcia, ktorá bude meniť hodnotu tej logickej premennej zvyšovať. Môže byť na úvod, alebo je na úvod pravda, keď dáme negatívu, bude false a tak ďalej. True, false, po každom kliknutí sa to bude meniť. Toto mi chýbalo v tom minulom leveli, keď tam sa vlastne stav nemal ako zmeniť. Takže pridáme sem funkciu. To je to prvé tlačidlo. Máme tu ešte aj textový uzol. Takže text. A ideme to prepínať. Ideme na druhé tlačidlo. Opäť tu máme ovládač udalosti pre udalosť kliknutia. Bude to tento raz iný ovládač. Bude to ovládač s takýmto menom, kde nastavíme novú hodnotu, premenu nová hodnota na hodnotu počítadla. A ak bude nastavená premenná zvyšovanie na pravdu, čo na úvod je, tak samozrejme sa hodnota sa zvýši. Inak sa tá hodnota zníži a zavoláme metódu, ktorou zmeníme stav a jednak aj potom budeme renderovať dom. Takže dáme to aktualizovať. A ešte ten textový uzol, aby sa na stránke aj niečo zobrazovalo okrem tých dvoch tlačítiek. Je tu hodnota stavovej premennej počítadlo, na úvod je to 0. To vidíme aj tu, že tu máme 0 a pravdu. Ale nás zaujíma iba tá prvá stavová premenná.
Virtuálny dom by mal byť hotový, odošleme ho. A nie, na niečo som zabudol. Neviem, či som pridal k tomu tlačidku ten textový vzor. Sa mi zdá, že nie, však to aj vidíme. Našťastie to môžem robiť v ľubovoľnom poradí. Akt. Takže teraz by to už malo byť naozaj dobré. Môžem to zväčšiť, to som mal už robiť dávno. Ideme robiť skutočný dom, kde vyhodíme tie užívateľské. Tagy, tak začneme divom. Potom tam máme tlačidlo prvé. Volá to udalosti. Niečo som tu urobil zle. No neviem čo. On klik funkcia. Tak skúsim to napísať ešte raz. Niekedy to zbytočne blbne. Takže div. Div nemá žiadne vlastnosti. Pridáme tlačidlo. Pri kliknutí. Funkcia. Takto som to myslím, že mala minule. A teraz to zobralo. Takže ideme pridať ten text pre to tlačidlo. A ten text bol tuším prepni. Tak toto bolo správne. Ideme na druhé tlačidlo. Dúfam, že to tento raz zapasuje. Ten vlas, ten atribút. Dobre. A text myslím, že bol jeden aj akt. Dobre, a ešte textový uzol. A v tom textovom uzli bola hodnota 0. A sem píšem číslo, ale to sa premení na reťazec. Môžeme teda premeniť ten virtuálny dom na reálny dom. Nastalo kliknutie. Kliknutie na toto prvé tlačidlo, ktoré má tento ovládač udalosti. No a ten nám len zmení hodnotu tejto stavovej premennej na opačnú. Začali sme s pravdou. Tak to zmeníme na false. Takže máme false a keď je to false, tak čo sa ešte zmení? Momentálne nič, pretože použijeme iba túto funkciu, no a tá mení iba tú logickú hodnotu. Nič sa nemení s počítadlom. Takže mohli by sme to aj odoslať, pretože tu je text súvisiaci s počítadlom, nie s touto stavovou premennou. V dome by sa vizuálne nemalo nič zmeniť. Takže môžeme hneď aj odoslať to do skutočného domu. No a tento raz bolo kliknuté na toto druhé tlačidlo. Si pamätáme, že predtým bolo toto. Malo by to zmiznúť, že malo by zostať iba toto sivé. Keď stlačím šipku dolu, tak sa posúvam medzi tými tlačidkami, len to mi nič nepomôže. Takže bolo stlačené toto druhé. Tam je ovládač udalosti tento, takže
Nastavíme novú premennú na hodnotu toho počítadla, čiže na 0. Tu je tá hodnota premennej stavovej incrementuj, momentálne false. To znamená, že sa vykoná tento riadok. Hodnota premennej sa zníži na minus jednotku. A tú minus jednotku teda dáme sem. A keďže voláme metódu nastav stav, sa bude meniť aj virtuálny dom. To sú tie dve veci, ktoré tá funkcia urobí. Jednak zmení stav a jednak zmení dom. No a ten dom sa zmení tu na minus jednotku. Odošleme. Ideme zmeniť ten skutočný dom. Minus jednotka. Aktualizuj. Odošli. No a teraz opäť došlo k kliknutiu, len ako zistiť, ku ktorému kliknutiu, či na toto tlačítko, alebo na toto. Tak nie je táto aplikácia, ako vidíte, dokonalá, tak musíme to jedine vyskúšať. Tak dajme tomu, že došlo kliknutiu na toto prvé tlačítko. Nepomôže mi, že budem posúvať šipkami, že na ktorom. Tak skúsime to zmeniť false na pravdu. Dáme tomu, že sme klikli na to prvé tlačítko. Uvidíme, čo to urobí. Ak sa objaví chyba. Tak skúsim teda vrátiť späť. Takže sme opäť klikli na to druhé tlačítko. A to znamená, sme opäť znížili tú hodnotu. Takže počítadlo by malo byť teraz minus 2. No to nám zobralo. Takže tá zmena sa objaví aj tu. Vďaka volaniu tejto funkcie. Môžeme to odoslať. V skutočnom dome nastane zmena tu. Aktualizovať. Odoslať a level je za nami. Škoda toho, že sa nedá presne určiť, na ktoré tlačítko bolo kliknuté.